No, tie klobásy som prikúpila, aj Ale to som orechy, kúpila aj ja, všetko som neboj sa, bol nalúpala som na darčeky. pošte, to som vybavil, bol som aj to- dokonca dobre, poistový, ale stiahol darček, som neviem, všetko. neviem, či sú zabalené. Ale Sú zabalené darčeky? Počkaj, Zuzi, kľud. Tento rok to bude perfektné, no. Myslíš akože normálne Vianoce? Áno, jasné, to bude v pohode. Ja viem, že si unavená. Nie, ja nie som. Ty? Prečo? Vyzerám tak? Miláčik, No, chcem kúpiť sane. čo? Asi si istý, že máme na ne. Jasné. Veď kúpil si psa. Zbláznil si sa. Toto zasa budú Vianoce. Bol si na trhu? Kúpil si kapra? Zabudol som. No super. Jablbec sakra. To bude deň. Miláčik, viem. Toto zasa budú Vianoce. Každý rok si vravím, budem iný. No jasné. Bez nervov a v dobrej nálade. Blá, blá, blá. Budeme mať stromček, hračky z Číny. To si robíš srandu. Ja budem piť whisky na ľade. No asi aj ja. Nemáme papier. Nevadí. Lepácu piasku. Čo? Moje nervy vysia na blásku. Dobre ide. To bude deň. Miláčik, viem. Toto zasa budú Vianoce. A čo, pán dirigent? Už máte stromček? Fakt? A že ste už kúpili darček? Ne, čo ste stihli? Neverím. No tak som kúpil psa. A čo? Veď to je pekný darček, nie? Deti ho chceli roky. No tak som im ho kúpil. Vy máte psa? A nechcete? Možno budeme mať jedného voľného. Každý rok mi vraví, bude iný. Bez nervov a v dobrej nálade. Dúfam, že nekúpil stromček z Číny. Ja budem piť whisky na ľade. Nemáme sneh, nemáme zimu. Nevadí, pustím ti klímu. To bude deň. Miláčik, viem. Dobrá pilno. Toto zas budú Vianoce. Ty sa tešíš? No jasné, ty nie? A ja?